prišiel o nohu. Dobre, veď toľko hnereva, aspoň si na slobode. Však ja tu krvácam. Šimon všetko vie. To znamená, že náš, teda váš biznis je totálne v keli. Všetkých nás pozatvára, chápeš? A ja už nebudem pasť ani minútu. Ahoj, láska. Ľudia! Filo, nekrište, prosím. Pomôcť! Učia ma! Ľudia! Prepáčte, kapitán, musel som. Vás zapnem ako prvého, oče. Pomôcť! Hranica v pondelok o 20:35 na Jojke.